Ale vyzeráš fantasticky. No, sekne ti to? Viete čo, poďme radšej domov. A čo tam chceš robiť? Ležať v teplákom na gauči a depkovať? Nie, robiť uzavierku za minulý mesiac, kontaktovať dodávateľov a zostavovať cvičebný plán pre klientov. To ti neujde, ale táto party áno. Čo tu vlastne budeme robiť? Zabávať sa. Baby přece nebude sedieť v koute! Nie, čo? Čo, nejde to. Čo nejde? Nejde to. Tancuj. Nie, vieš, ja sa neviem len tak na povel uvoľniť, ale... pretože ja mám v hlave hrozne veľa starostí. Ale prosím ťa, no poď, tancuj. Ide ti to. Nie, takto. Tie starosti, no. Nechaj, tie starosti si zober zo sebou a vytancuj. Poď. Nie, ja si sadnem a budem sa na vás pozerať, ako tancujete, dobre? Tak poď. To je moja obľúbená, to si zariadil ty? Náhody. Ja, náhody neexistujú. Tak poď, Sandy, nemôžeš mi dať dnes večer košom, ne? A teraz umyť zuby a spať. Ale... Čo? Inak myslela som deti, nie teba. Ty sa pokojne môžeš presunúť do svojho karavanu. Becky! Mami, ale čo by to tak išlo? Nauč nás nejaké tie tanečné kroky. Dobre, naučím vás twistovať, ale slúbite mi, že pôjdete hneď spať. Jasné. Dobre. No, takže. Jednu nohu si dáte takto dopredu. Tuto. Tak, no, super. A začnete ňou hýbať. Wow, perfektné. A k tomu pridáte boky. Boky, áno. A druhá noha. Výborne, ako keby ste lyžovali. Pozri, Aťo! Perfektné. O, zaspal. No, to musíme zabudiť. Nemôže spať. Mami, veď ho nechaj, určite vyčerpaný z toho tanca. Ale veď on má kde spať a my tu nie sme hotel. Mami, nechaj ho tu, prosím, prosím. Budeme spať s ním. Mhm. No, dobre. Ale pod podmienkou, že sa hneď prezločiete a pôjdete si umyť zuby. Jasné, však áno. Poď.